dneska ideme si zahrať Rivals, Roblox a dajte mi like, odber, môžeme ísť na to, idem si trošku zatrénovať, lebo trošku som slabý. Keď mi dáte veľa lajkov, tak určite budem mať tento level, bude mať veľký. Minimálne môžeš mať 2000 alebo 3000 level, tak ja neviem, tak možno nosí snajpku, nože, knife a nožom. Napíšem vám odkaz na môj Roblox, môžete na mňa sa pripojiť a môžeme 1v1. Si zatrénoval, sorry. Ja to stále robím, takto musím tiež. Oh my god. Som hrozne týchto nožiek, čo mám teraz. Hrozne som rýchlo, nemaj som rýchlo. A neviaľ, toto je debil. Počkaj, idem na chytím. Ty vole. Oh my god. To bolo krásne. Z 10, ako sa hovorí. Z 10. No. A budem rád, aby ste si pozreli toto video. Budem rád. A budem rád, keď budem mať najviac komentárov. A prepáčte, že som tak dlho netočil, lebo musel som niečo vyriešiť. Mám málo videí, to sa priznám, ale určite som musel niečo vyriešiť s YouTubeom, lebo hrozne ma blokli a neviem prečo. Ale to je... Napríklad teraz na počítači pred včerom mi dali report, ja neviem čo. Nechce mi tam. Ani password, ja som debil. Oh my god, I think the game. Už nemám náboje. Tento Rivals som nehrával už 3 roky, tak musíte mi uznať, že viem aspoň trošku hrať. Musíš si postať. Dobre. Videli ste to? Kámo, toto musí dať na storku. Dám vám odkaz na môj Snapchat a ja tam nemám žiadne videa, ale mám Instagram a tam nemám žiadne videa. Dobre, je vám na Robloxe, ale neviem, Roblox dám odkaz, že môžete, ako sa volám na Robloxe, môžeme mať Roblox, môžeme 1v1, môžeme. Som jedného, keď mal 128 level, tak som ho rozdrtil 5-0, chápete to? Dobre, musíme dať zápas. A aký? Netajím to. Skúsim takto, jedno. Sú hrozne dobré zbranie, napríklad, dobre, nestíham, sú verbem. Budem tu strihať, takže ja neviem. Kámo, jak naskvál máme zajtra písanku zo školy, budem plásať s tebou. Neviem. 82 level to nedám ti šíbe na hlavu, lebo čo?
budem nadávat, hej. Ty prehrám, tak určitě budem nadávat, more, že jsme nedávali po 500 voli. Aha, já hrál na počítači. Ne, to je jaký magur? Jako chceš dělat půlky. Půlky, to může 5-0, může 5-1. Nemám. Peredo, kde to robíš? Teď to jsem. Bebe, Betty. Betty, ale Betty, opratý. To je super, lebo si nagor magirsky. Jsem mledla, super to vopit. Kámo, pořád chladivo, ne? To nikdo nemá. Ty magorský, co nevíš, kolik je 1+1. Expert. Ukáž, nebuď, kempe. Ale to jsou kempery, more. More, zabijem ich. Tak 5-0 som dostal, super, more, hej. Ja už nepojem nikdy v živote s týmto debilom. Ja som snajperko, lebo ja nepoužívam také silnejšie zbranie ako ty, lebo nie som nuda, viem hrať aspoň rival, ale ty nie. Ty magma, ty mera, ty magor. Si dám jednu nakladačku, realnosť. Som videl na realnosti, ale sa nevie ukázať. Takže. Ani ja sa neviem ukázať na YouTube, lebo sa hambím, ale môžem len môj hlas. Kolet. Ja to zabijem, počkám, ja to desi. Počkám, ja ti dám repor, ak chceš. Ja si môžem. Ideme do perky, pošli. Alebo 17 chyba, hej. A tak pôjdeme, tak ideme, jedno. Pôjdeme. Ale mám nové kráľovstvo, taká marénom. Oh my god. Ním perezón, tu všetci robí don. Marénom. 11 kľúčov. Ja ti dám 11 kľúčov. Ideš kúpiť štít. Vraj a tanec. Alebo počkaj, to sa mi nezdá. To mi nezdá. Detail. Žádný off moredy. No me oklamal. More, da skupit tablicu. To nie je koniecznie, tak wiem. Jaki brokołka. Prawdę bił. A nie, zdradłem. Zdradłem. A som napísal, že prosto telefónnym, chápeš? Kámo, dneska taký dobrý deň, normálne. Ani nemôžem hýbať s rukou, lebo mám debilný mikrofón. Dobre, to dám. 5-0. Dostaneš. Alebo 5-4. Croissant. Oh my god, debil. No, sniper debilný. Ty sa dobrý. To si určite kúpil za Robuxy. Sviňarský. What are you? A kde to mogę przyciąć? Magorski, anglický debil. To si určite kúpil za Robuxy snajperku, hej? Ja som si šetril už
pol mesiaca na snajperku, tak držu, bo aj dnes som Robuxanko, ty debil. Nešetril si, určite kúpil za Robuxy. Možno má 5 rokov reálnosti. Ale ja už mi vyskočí, neviem, štákať, lebo co? Ten magorský anglický debilný škaredý. Debil. Držubu. Však ja som prvý strelol, nie on. To je jaká porábka. Tento rival má porábka. Porábka more, ja už mám nervy na toto. Neviem prečo. Mám to od nervy. Mám nervy. Ty čo tam? To poď sem. Magriš, čo? Joj. Au. Oh my god. No, your father. 49-ka. Ty si 9-ka, ty. Aj tam ja nevidím z diaľky, musím sa priznať, kámo. Držubu. To je magor asi. Tak tam máš, ty debil. Ja sa takto každému vysmievam, sorry, ale ti poviem s vami určite sa nebudem vysmievať, lebo ste moji fanušičky. Fanušiky. Ne. Tak asi hej. Magu nedostal. Hej, točku môžeš držať s tým macikom. No, tak ma to nezastaví. Tam, že? Ťa vidím, ja som slepý. Ja zase skrýva, to je ten debil, že? Level. No way, kámo. Dobre, dáme ešte posledný a bude koniec video. Kámo, haj, Elke, neviem koľko mane šorena majena. Už to točíme 13 minút, tak nech drží juputi vody. Dobre. Dobre sa mi ďaká face pickles. Ne 89, ale to nemôžem dať. No tak ja skúsim, no ale tak ja mám málo peniazy, no tak ja neviem čo. Neviem tam. Nehrám na počítači šibe. Oh my god. Když hophám pak robím. Myslím, že na to zastaví, asi neviem, že? Normálne no skill. No skill, tu používam. Myslím, že to nevidím. Oh my god, no. Tak, snajperku, príšim, bro, ty debil. Oh my god. Ti nevieš ani, koľko je na púzde, na tým môžeme hovoriť, bro. Tegeš, debil.
Oh my goodness. No, to pasta. Proszę mi dawać pasta. Jeśli. Mugi roczowi na mnie. Fajnaj. Co robi? Co ma za gran debilny? A to co ma za skin debil? Ty debil! Ty debil! Komuś jest debil! Takie to płaci mu nie masz, takiego kubełki nie ma, mary. Sanjay, debil. O, more czomi, mierisz do hlavy, do brucha, more. No, apaga assim, debil. Que debil. To podwadzał, to ja nie podwadzam. To on podwadza. Ale był silniejszy, najsilniejszy. A nie są nic. Jeszcze nie są nic, bo Magorski czosi taki debil. Ale to wideo już było szybko. Jak się to zobaczyło wam wideo, dajcie mi like, odber, a czus!